Pripravovaná novela vysokoškolského zákona vyvolala na vysokých školách vlnu emócií. Zisťovali sme, aký k nej majú postoj jednotlivé univerzity v našom meste. Vysokoškolský zákon bol prijatý v roku 2002, odvtedy prešiel rôznymi doplnkami, novelami, ale nikdy to nebolo ono. Čiže je potrebné novelizovať vysokoškolský zákon, je potrebná reforma toho zákona o vysokých školách. Čo je trochu polemické, je to, že je maximálne posilnená úloha správnej rady, sú jej dané relatívne vážne kompetencie. A je tu určitá obava z určitých politických zneužití alebo nejakých ďalších zneužití. Ak správna rada, ktorá rozhoduje o najvyššom samosprávnom orgáne, ktorý je rektor, toto nie je o osobe, toto je o značke univerzity, rozhodujú politickí nominanti a nie samospráva, tak toto je zásah veľmi významný, ktorý potiera aj tie pozitívne črty, ktoré novela navrhovala. Najnegatívnejšie vnímame to, že vlastne do pripravovanej novely sme vôbec neboli zahrnutí. Stali sme sa len takými pasívnymi prijímateľmi a netvorili sme tento zákon. My samozrejme neodmietame žiadnu diskusiu. My veľmi radi ponúkame svojich odborníkov z akademického prostredia, aby sa táto novela kreovala aj za nášho prispenia. Zákon by mal byť jednoduchý, vzdušný, presne limitovaný, ktorý jasne dáva vysokej škole zodpovednosť za procesy, ktoré musí urobiť. Ten zákon nemusí definovať všetko, lebo tie kamenné univerzity sú jedinečné práve tým, že si vedia sami dávať tie čiastkové parciálne úlohy a vynikať v tom prostredí. A nie každá si ich dáva rovnako, nie každá je rovnako náročná a tak ďalej. Čo navrhujeme, je diskutovať o tom. Diskutovať s akademickým prostredím, diskutovať s odborníkmi, ktorí žijú v tomto prostredí a neriešiť to po politickej línii. Pre budúceho študenta je dôležité, či tá univerzita je kvalitná, či je viditeľná v priestore európskom a svetovom vzdelávacom priestore a že mu dá študijný program a vzdelanie, ktoré mu otvorí trh práce. Roman Martinský, Telke.